Ako by to bolo včera, čo sme schádzali z Mengusovského sedla sem na poľskú stranu, ale bolo začiatok júna, snehu ešte veľmi veľa, tak sme sa rozhodli počkať na lepšie podmienky. Sme opäť v hre na nádhernom morskom oku a myslím, že dnes to bude výrazne lepšie podmienkami. Určite to bude lepšie a ja si myslím, že vždy je lepšie počkať si na lepšie podmienky. Tie hory tu budú vždy, ale v prvom rade je dôležitá bezpečnosť. Rysy nás čakajú samozrejme, sú tu naďalej za nami, ale venujme sa zatiaľ aj tomuto prekrásnemu miestu, morskému oku. Je milované, niekým možno aj zaznávané, pretože to množstvo turistov tu býva obrovské. No, pravdou je, že hlavne v letnej sezóne sem chodí denne aj možno 20 000 ľudí, čo je oproti slovenskej strane Tatier naozaj veľký nepomer. Ale vzhľadom k tomu, že to morské oko je najväčšie pleso vo Vysokých Tatrách, má rozlohu 36 hektárov, tak jednoducho všetci to chcú vidieť. Na brehu plesa stojí vo výške 1402 metrov chata pri morskom oku. Prvá chata bola postavená v 20. rokoch 19. storočia. Na začiatku 20. storočia v roku 1902 tu postavili novú chatu, ktorá stojí dodnes. Teraz je v rekonštrukcii, takže bude obnovená celá fasáda a strecha. A zase to bude perla na brehu toho najväčšieho plesa v Tatrách. Perla to je, ale tie dominanty sú predsa len za nami tie severné steny, ktoré tu dotvárajú tú nádhernú scenériu a naozaj to morské oko má práve preto svoje čaro. Určite, no dnes nás čaká výlet na Rysy z poľskej strany a radi by sme teda divákom na Slovensku, ale aj v zahraničí ukázali, ako to vyzerá a ako sa chodí na Rysy z tej poľskej strany. Je to oveľa náročnejšia trasa ako zo slovenskej, no ale je naozaj zaujímavá, pekná. Od morského oka sme vyšli 180 výškových metrov k čiernemu stavu. Ľudia, ktorí prídu len k tomu morskému oku, tak majú možnosť to pleso obísť správa alebo zľava. Je tam tých možností naozaj dosť a je to, aj keď len to prejsť sa okolo toho plesa, je pekný zážitok, lebo sú krásne výhľady. Dá sa z miesta od morského oka výjsť do Špigalasového sedla, alebo potom sem a odtiaľ to na Rysy, alebo do Mengusovského sedla, po turistických chodníkoch. Takže skutočne je to zážitok. Chtiac, nechtiac, musíme ísť na tie Rysy, ale tuto už začína naozaj väčšia zábava a ťažšia časť výstupu. Okolo plesa toho čierneho stavu pod Rysami je tu ešte chvíľku rovinka, ale potom začneme naozaj stúpať. Budeme stúpať až na vrchol. Tento čierny stav je jedno z najhlbších plies, okolo 70 metrov má hĺbku. Výstup z poľskej strany je naozaj náročný, oveľa náročnejší ako z našej slovenskej strany, ale stojí to za to. Tak, Tatry sú dneska super. Je to určite exponovanejšie ako z tej slovenskej strany, ale je pekný deň, konečne zliezol ten sneh, tak sa ide o niečo lepšie, máme ľahšie ruksaky a určite sa aj lepšie točí. Z vizuálneho hľadiska tie zábery naozaj netreba dlho hľadať. Tie hmly dotvárajú naozaj výraznú dynamiku tých kopcov, čo je naozaj veľmi pekné, sú také živé. Filmársky to je naozaj veľmi, veľmi pekné, zaujímavé a verím, že z toho bude naozaj krásna reportáž. Od čierneho stavu sme prešli značnú časť cesty. Už sme prakticky tak v 2/3 v nadmorskej výške 2150 metrov. Celá táto trasa zatiaľ bola vlastne bez nejakých technických pomôcok, ale tuto už začínajú reťaze a reťaze neopustíme prakticky celý čas až na vrchol, čo bude nejakých 350 metrov výškový. Za mnou je hraničný hrebeň, ktorý z Rysov pokračuje do Žabieho sedla
potom na žabieho koňa, žabia väža, volia väža a potom Mengusovské štíty a do Mengusovského sedla, kam sme sa dostali nedávno. Teraz nás čaká naozaj tá technická časť dnešnej prechádzky a verím tomu, že to zvládneme bez problémov. Je to naozaj exkluzívna výstupová trasa z poľskej strany na Rysy. Postupne vám predstavím aj našich kolegov, ktorí to všetko zvládajú s ľahkosťou a pritom aj s technikou, ako napríklad zvukár Jakub. Tebe sa ako páči? Zvládame to zatiaľ s technikou určite. Potrebujeme si vyniesť tú techniku, aby sme mohli urobiť našu prácu. S úplnou ľahkosťou to samozrejme nie je, lebo ten batok je ťažký a ľudia, ktorí už išli touto trasou, tak vedia, že výstup na Rysy z poľskej strany je omnoho náročnejší ako zo slovenskej strany, lebo je od Čarného stavu proste človek stúpa naozaj prudko terénom, potom príde k technickým pomockám, k reťaziam. Takže výstup zvládame aj s technikou, aj s úsmevom na perách. A týmto určite ďakujem aj všetkým ostatným kolegom, ktorí spolupracujú na Televíkende. Diváci ich nevidia, ale naozaj dúfam, že to prežívate spoločne s nami. Bolo to náročné, tento výstup na Rysy z poľskej strany. Máme za sebou asi taký kilometr reťazí, miestami porebreň, niekedy v takom jednoduchšom teréne, ale v podstate tie reťaze sú umiestnené tak dobre, že je to prakticky bezpečné, lebo z tej severnej strany Rysov padajú skaly občas a keby to išlo žlabom, tak by tam bolo naozaj veľa nešťastí. Rysy sú najvyšší vrch Poľska. On má nadmorskú výšku 2499,6 metra a Rysy ako také majú v podstate 3 vrcholy. My teraz sme práve na slovenskom vrchole, ktorý je najvyšší z tých troch. Ten má 2503 metrov. No a odišli sme sem hlavne kvôli tomu, aby sme mali trošku kľud, pretože Rysy sú vzhľadom k tomu, že sú najvyšším vrcholom Poľska, tak sú veľmi často navštevované. Vidíme na slovenskú stranu v podstate všetko. Pod nami je dolina Žabých Plies, Mengusovská dolina a na druhú stranu zase vidno Bielovodskú dolinu a Ťažku. No a vidíme prakticky tú západnú časť panorámy celú, takže najskôr je tam hrebeň Bášt, potom hrebeň Solísk, vidno Kriváň, Kôprovský štít, Mengusovské štíty, dokonca aj Žabého koňa, kde teraz momentálne niekto lezie. Naším plánom je vlastne zostúpiť naspäť na poľskú stranu, budeme tam aj nocovať a pravdepodobne, teda bude pekné počasie, verím tomu, že áno, ešte vám niečo z tých poľských Tatier ukážeme ešte na ďalší deň.